mladší žiaci. Dnes v treťom kole Kaktus by Karlovarskej ligy 2010 sa na treťom mieste umiestnil Jakub Gašparík, na druhom mieste Jakub Trgoň a na prvom mieste Samuel Belcár. Začneme kategóriou chlapcov, pretože posledný dievčenský diplom sa ešte tlačí. Takže tu máme prvý stred. Ceny odovzdáva člen rady Karlovarského športového klubu a poslanec mestskej časti Bratislava Karla Ves, inžinier Martin Berg. Na druhom mieste Jakub Trgoň a na treťom Jakub Gašparík. Takže to isté poradie. A na chlapcov čakajú diplomy a medaily. Pripravte sa! Nedám. Pripravte sa! Tak gratulujeme mladším žiakom, poprosím krátky potlesk, odkamík pre fotografov. A ideme na dievčatá. Mladšie žiačky. Dievčatá